Druhá generácia Aurisu prišla na cesty v roku 2012 a dnes pomerne skoro tu máme jeho upgrade. Sú to dosť výrazné zmeny vonkajšieho vnútorného dizajnu, ale aj techniky. Najvýraznejšie môžeme vidieť tie zmeny práve pri pohľade spredu. Špicatá predná maska sa ešte viacej zúžila, zúžili sa predné svetlomety a pribudlo pár chrómových doplnkov. Napríklad táto lišta, ťahajúca sa od predného loga ponad predné svetlomety a zasahujúca až do predných blatníkov. Opticky toto auto rozširuje a celkovo má teraz taký nahnevanejší a športovejší výraz. Zmenila sa aj grafika zadných svetiel. Tie nám teraz trošku pripomínajú Aurisovho konkurenta v triede, a to zadné svetlá i30. Nebudeme riešiť, kto od koho odpisoval. Podstatnejšie je, že napríklad cúvacia kamera je v štandarde od strednej výbavy. Po otvorení piatich dverí sa dostávame do batožinového priestoru. Základná hodnota objemu batožinového priestoru je 360 litrov. Po sklopení zadných operadiel narastie na 1199 litrov. Vzhľadom k rozmerom a k veľkosti tohto auta by základný objem batožinového priestoru mohol byť aj väčší. Ale čo konštruktéri ubrali z kufra, to použili na pohodlie pre pasažerov na zadných sedadlách, kde sa veľmi pohodlne odvezú naozaj aj dvaja objemnejší cestujúci. Poťahové materiály vyzerajú v novom Aurise kvalitne a odolne a pochvalu si určite zaslúžia predné sedadlá. Zdali sa nám tak akurát, ani mäkké, ani tvrdé. Zmenený je aj interiér. Prístrojová doska je vyrobená z veľmi príjemných, mekčených plastov a mimoriadne kvalitne je spracovaná. To, čo bolo Aurisu doteraz vyčítané, čo sa týka interiéru a prístrojovej dosky, bola taká mimoriadna jednoduchosť, báž fádnosť. Teraz to už neplatí. Dva centrálne budíky, otáčkomer a rýchlomer dostali krásne chromové tubusy. Medzi ne sa zmestil ešte 4,2-palcový informačný displej. Od druhého stupňa výbavy je farebný. Dominantou stredového panelu je 7-palcový dotykový displej, ktorý keď je Auris vypnutý, tak je to jedna čierna čistá plocha. Ako náhle otočíte kľúčikom v zapalovaní, tak tlačidlá, ktorými ťukáte, do ktorých ťukáte, sa zjavia na tomto displeji, sú krásne modre podsvietené. Čo môžem len pochváliť, že veci, ktoré používate veľmi často, a to je nastavovanie klimatizácie alebo rozmrazovanie okien či spätných zrkadielok, tie ostali na gombíky, takže vôbec sa netreba nejak zložito cez menu preklikávať. Tá klimatizácia je spojená aj s týmto veľkým 7-palcovým displejom, čiže to, čo robím gombíkom, zjavuje sa mi na displeji. Takto by to malo naozaj fungovať. Čo sa týka technických zmien na novom Aurise, tak asi najvýraznejšou je použitie nového benzínového štvorvalca. Je s objemom 1,2 litra. Je to turbomotor s výkonom 85 kW, čo je 116 koní. A úžasný je na ňom krútiaci moment. Tento viac menej maloobjemový motor dosahuje 185 Nm od 1500 otáčok, čo je o 57 Nm viac, ako má napríklad benzínová 1.3, ktorú tiež do tohto Aurisu dávajú. Priemerná spotreba podľa údajov výrobcu je 5,6 litra na 100 km v kombinácii mesto-mimo mesto. Dokonca s použitím automatickej prevodovky Multidrive S, ktorú sem Toyota montuje, je táto priemerná spotreba len 4,6 litra benzínu na 100 km. Každý Auris je vybavený 6-stupňovou manuálnou prevodovkou alebo automatom Multidrive S. Táto 6-stupňová manuálna prevodovka veľmi dobre sa s ňou radí. Kladie taký mierny odpor, ale zase veľmi presne sadá do tej kulisy.